Vítajte v Tichej Stráni, tam, kde počuť ticho. V pokojnej zóne pri kúpeľnej obci Vyšné Ružbachy, kde je príroda a ticho súčasťou vášho každodenného oddychu. S panorámou Tatier na dohľad a rýchlou dostupnosťou do lyžiarskych stredísk aj kúpeľov. Ponúkame 22 pozemkov pripravených na okamžitú výstavbu. S hotovými inžinierskými sieťami, vrátane ciest, elektrických prípojok, vody aj kanalizácie. Stačí kúpiť a začať stavať hneď. Tichá Stráň je miesto, kde si môžete postaviť svoj nový domov alebo vytvoriť útulné rekreačné bývanie. Okolie Vyšných Ružbách je plné možností. Od termálnych kúpalisk a travertínového jazierka až po historické pamiatky a turistické trasy. Či sa už rozhodnete pre nový dom alebo chalupu, jedno je spoločné. Pokoj, ticho a príroda, ktorá vám dodá novú energiu. Kontaktujte nás a vyberte si svoj pozemok ešte dnes.